Už len zbehnem kúpiť koreničky a ideme. Nie, zas tam budeme 2 hodiny. Prisahám len jednu vec, 5 minút a sme vonku. Aspoň si dám hot dog. No pozri, ako je to tu pekne zariadené. Krásne, ideme? Nehodil by sa nám tento stolík do obývačky? A sme doma. Tieto krabice berieme. Na čo? Upracem tam drobnosti. Aký pekný vankúšik. Aha, košíček. Polož to. S týmito boxikmi nám tak zorganizujem domácnosť, že odpadneš. Asi to bude chcieť vozík. Myslíš? Predstav si ho v spálni, ako by rozžiaril celú izbu. Hot dog, vydrž to. Počkaj, hneď som tu. Nevideli ste moju ženu? Hnedé vlasy, nepričetný pohľad. Oznám pre Denisu, váš Martinko čaká v detskom kútiku. Tieto sieťovky sú úplný game changer. Sme tu už 3 hodiny, ja som hladný. No nehovorila som ti, že to bude trvať iba chvíľu? Fajn hot dog. To je ten nový bez mesity. Tak mňa už dnes nič neprekvapí. Veď ja som zabudla tie koreničky.